Otvorení sme od augusta minulého roku. Je to zážitkové ubytovanie. Je to niečo iné, ako sú ľudia zvyknutí. Je to pobyt v prírode, ale zase pre človeka z 21. storočia je častokrát veľmi dôležitý to pohodlie a to, na čo je z domu zvyknutý. To znamená teplá voda, vecko a tak ďalej a tak ďalej. Ubytovanie je celoročné, to znamená, že aj v dnešných mrazoch, ktoré momentálne nám udreli, tak ľudia vedia využívať výrivky, vedia v tých stanoch v pohode prenocovať. Každý stan samozrejme obsahuje aj kuchynskú časť, vedia si tu spraviť kávu, čaj. Súčasťou toho stanu je aj minibar a vedia si tu pripraviť nejaké svoje potraviny. Taktiež sú tu pripravené veci na grilovanie. Samozrejme poskytujeme aj raňajky, takže tí ľudia komfortne dostanú raňajky v košíku až ku stanu. Vedia sa najesť úplne v kľude aj v pyžame u seba v stane.